Mne Muay Thai vydržal tak 2 mesiace. Prečo ťa to nebavilo? Ja som tam 3 roky chodil, fakticky, že 3-krát do týždňa som mal tréning a 3-krát do týždňa som tam chodil. A mňa to bavilo na taký štýl, si predstav, že som mal 14-15 rokov a ja som chodil odtiaľto, odo mňa, 5 km do Dubnice, do zelenej haly športovej. Odo mňa je to 5 km. A chodil som pešo. No, 18.30 začal tréning, do 9.00 bol, nie. 18.30, 2 hodiny trval, 18.30, 19.20, 30, do pol 9.00. Dal som sprchu a odtiaľ som išiel pešo naspäť. 5 km. 3 roky to takto trvalo. No, jebli. A už koľkokrát som bol chorý za zimu? Za zimu som bol, vieš koľkokrát chorý, pretože som bol spotený a išiel som odtiaľ 5 km domov. Veľakrát pre mňa rodičia prišli, ale keď neprišli, vieš, na aute, tak som ochorel. Lebo som 3-4 krát, 5 krát za zimu som bol chorý kvôli tomu, že som chodil na tajský. Aké veľkosti tyčiek nosíš? L-ko, XL-ko, mám aj tričko, ktoré je XXL a je mi obťahnuté. Ja to nechápem, čo to, kto to robí, aké veľkosti, ale no, všelijaké nosím všetko. A XXS, áno, XS, aj XXS. Podľa mňa je účinnejší proste direkt, ruka proste, alebo nejaký hák. 99% ľudí, keď sa ide s tebou byť, tak ide začína rukami. No. Ja mám moje obľúbené kombo je predná zadná lavkick. Čo ti jebe, to som bol ničiteľ ako kot. Predná zadná už sa išiel do krytu, už sa zakryl, nevidel ani kokot, proste kúkal len na mňa a ja som ho v tom jebol lavkickom. Čo ti to jebe a to len noha, že oh, a už som videl, že som ho trafil a už som ho nalomil a kokot a ešte jeden som mu tam jebol a ešte jeden a už pokrivkával, už som ho odkopol frontkickom a bola to jeba. To je topka. Hlavička, no jasné, hlavička je účinná. No jasné, že aj hlavička je účinná. Na ulici využiješ na 90% tie ruky a podľa mňa ten lavkick ešte môžeš, aj frontkick na hruď, keď kopneš na solár, zajebeš. A tak chvála Bohu, ja to jebem, celé bitky skurvené, ja to mám v piči úplne. To ja to jebem, môžem ísť do piče s celými bitkami skurvenými, z toho sú len problémy. Takže lavkick, ja to volám lavkick, no ja viem, že to je lavkick, ale ja to volám lavkick. A potom chudáčik trsnú za mene podaj, keď začne. No ja som ho dopichal nožom, že vraj. On povedal takú vec, že ja som ho dopichal nožom, vieš, že ja som ho rozjebal ako nožíkom na zemi. On to navyprával policajtom, takže mňa brali ako najväčšieho zločinca, ale chvála Bohu, že to vám boli kamery. Dobre, láska, neodsudzujem, čo ja ťa mám piči, Luky, čo robíš, pre mňa za mňa má odsúď. Mne si tak ukradnutý, jak tento plúvanie, čo práve padol na zem. Jožo, Krauf, tvoj sused, vravel, že ty si s motýlikom a paralizerom chodil po diskotékach. Jožo Krauf, halus, že ho nepoznám, že to je môj sused. A po diskotékach som ozaj nechodil. A paralizer a motýlik. Motýlika som nikdy nemal a paralizer a tiež nie. Takže good luck, šéfo, isto je to tak. Neviem, kto je Jožo Krauf, ale good luck. Či som bol na súde, extase, bol som asi 8 krát na polícii, vypovedať. A bol som asi, ty kokos, 8-10 krát na prokuratúre, vieš, ono sa to stále riešilo. Na prokuratúre, šéfo, úplne. To furt, no ale tak potom to chvála Bohu dopadlo tak, že on s jeho komplicom, čo mal svojho svedka, tak ich výpovede sa absolútne zhodovali, vieš. Potom tam bol nejaký kamerový záznam, ktorý bol síce na piču vidieť, ale bolo tam vidieť, že on ma začal škrtiť prvý. No a ja som mal asi troch svedkov som mal. Juro, Igor a Boha, jak sa volal? Pakši. A z toho som nepoznal toho chalana, ale bol celý s nami na diskotéke. Myslím, že sa volal Martin? Tiež? Neviem. No a naše výpovede sa úplne zhodovali, vieš, takže to bolo jasné, ale aj tak sme to museli furt tam chodiť a kokoti mňa išlo i vyjebať z toho. Svedkovia ho je Jehovovi, no. Prokuratúra, no. Tam som chamoško chodieval. Či nie, bo aj môj otec tam so mnou chodieval. Tak mu treba kokoti vieť klamal, ešte si začal, tak čo? Tak ja som mu mal ešte udať. Tá prokuratúrka, ktorá proste keď už povedala, že ja som nevinný a on je vinný, tak ešte mne povedala, ona mi dokonca poradila. Ona mi normálne poradila, že udajte ho. Že vysúdite z neho, ty kokos, úplne všetko, že tento váš čas a tak. Ja hovorím, viete čo, ja to mám piči, ja som rád, že to takto dopadlo, jak to dopadlo, že proste spravodlivosť vyšla na javo a on má jazvu 35 štychovú, či 33, či 32, či koľko ich mal na stehne zozadu, no. On je poznačený. Stále, na celý život, ale tak to bola jeho chyba, ja som to mal v piči. Bol väčší od teba, bol o hlavu, bol vyšší odo mňa, kámo. A on hlavne, on si predstav, že v jeho krvi našli steroidy, THCčko a aminokyseliny. Antikoncepciu, dobre? On prosím pekne chlap žral antikoncepciu, lebo chcel pribrať, chcel byť obrovský. On mal cez 100 kg vtedy, ja som nemal, ja som bol chudší o mnoho. Pretože ja som robil tajský, tak kokoľ, ja som mal neviem koľko, 70, 75, 75. Maximálne som mal 80, ale som nemal isto. Fakt, hneď nám brali krv aj mne, aj jemu.
vieš, či nefetujeme a tak, či v mojej krvi našli nič a v jeho našli antikoncepciu, steroidy a THCčko. No, tak aj to hralo do mojich karát, samozrejme, vieš, to všetko bolo proti nemu. Takže on nemal šancu, ale no kokot, psychopatický. Ale on sa asi bil od nervov, ne? Nie že od nervov, to nebola bitka, kámo, on ma začal škrtiť a ja som ho vypol jak handru. Ja som sa otočil a tuf, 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 a priebal som mu takú pravačku cez kryt, on sa aj kryl. Dostal pravačku cez kryt a... Ja som mu trafil dobre bradu, ja som mu sanku zlojebal, zlomil. Ale tá kokota, to nebolo moja chyba, ja som sa proste v amoku tiež, ja som sa otočil a jebol som mu. To bolo tiež v amoku a tá kokot začal ma škrtiť, čo ti jebe, čo sa nechám oškrtiť jen takým dementom. To bol najnesympatickejší človek, ako som kedy videl. Najnesympatickejší človek, jednoznačne, úplne. To bol foj, foj. Ďakujem za 21 bitov, dingo. Ja od 16 chodím pieši 5 km s kamarátom. Vypic a je mi 21. Good luck. Vypic. To ja som, aspoň užíva život šéfom. Prečo má jazvu? Lebo jebol na umyvadlo. Tam bolo umyvadlo a... On nebol na umyvadlo a on si rozjebal nohu na tom umyvadle, že on si do ňa sadol. A on sa rozjebal na zemi a... rozbité stehno. 32 alebo 33 či 35, už by som vás klamal. Viem, že to bolo 30. Viem, že to začínalo trojkou to číslo a bolo to dvojciferné, takže... Nič príjemné, no ale tak ja som sa to nemohol, ja som to nechcel. Čo ti jebe? On zle padol a... Že nebol ho klávesnicou, hej no. No. A dôvod škrtenia? On mi ukázal, počúvaj, to bolo presne tak. Poviem vám, jak to bolo na začiatku. Ja som tam bol proste s kamarátmi, s troma. Toho jednoho som poznal menej. Toho Martina, tuším, že sa volal Martin, asi neviem. A ten chalan, som tam sedel s takou babou, sme sa rozprávali a on mi takto ukázal. A trikrát mi to tak ukázal. Raz, išiel do piče, zas som ho videl, zas ma zbadal, zas mi to ukázal a zas. Ja hovorím, či mu nejebe. Nie, že čo si to kokot ten o sebe myslí. Začalo strašne pršať a išli sme cez taký fuck fox. A išli sme pod taký prístrešok. Prístrešok a tam bolo normálne umývadlá, tam boli a tak. To bolo na kúpalisko v Trenčíne ešte na starom. Už je zničené, už je rozbité. Už nie je, neexistuje. Tam to bolo. To sa volalo, že Bengalské noci, vtedy tam Rytmus vystupoval. Ten večer tam bol Rytmus, spieval tam. Som mal 18, koľko to bolo, 7 rokov dozadu. Za chvíľku 8 do piče. No. A on mi to ukazoval, že ma podrže. Trikrát mi to ukázal, tak som za ním išiel, nie? Keď sme boli, keď tam strašne pršalo. A ja, že tebe jebe, že to čo mi ukazuješ, že ma chceš podrezať, či čo? Hovorím, že však mi povedz do očí, čo sa deje. A on blé, čo si tam začal vyprávať, pičoviny. Že ma pozná z Dubnice a tak, že o ňom rozprávam pičoviny. A ja hovorím, ja ťa nepoznám, tak jak o tebe môžem rozprávať pičoviny, že čo to kurva? Som sa otočil a začal ma škrtiť, ma sa chytil, ma pod krk takto. No ale že on to proste, keby ma takto chytil a ešte sem dá hlavu, že vieš, jak to? Keby sem dal hlavu, tak som piči. Ja som to stihol dať do piče, tú ruku sa otočiť a jeeep, vybaviť ho. No, tak to dopadlo, vidíte. A odtedy ja to mám v piči celé bitky skurvené. Ale to niekedy, ja som není typ kokota, čo by sa išiel biť. Čo by chodil na tajský box len preto, že kokot chcem dať niekomu na piču. Hm? A niekedy sa to nedá, ja keď niekto sa chce ísť biť, ja zdvihnem ruky, hovorím jeb na to, daj mi pokoj. Ja mám rád jednoduchý život a nechcem žiadne problémy, ja to jebem. No a on, vidíš, niekedy sa proste nedá. Keď ťa napadne kokot, tak čo, sa nechám rozjebať, sa nechám uškrtiť? Tak mu treba, čak mu sa to vrátilo, no. A následky mal chlapec nejaké, následky. Ako myslíš následky, čak mal 32 štychov na ryti, cez ryť až po stehno, tyko až dole, až po koleno z druhej strany. A ja som ho mohol udať, ale som ho neudal. Mal som to v piči. On udal mňa, ale tak vidíš, zistilo sa, že on nakoniec napadol mňa a že to je totálny kokot, vypatlaný, retardovaný. Tak to aj dopadlo. To bolo dávno, chvala Bohu. Už nechcem nič také nikdy zažiť. Jeho prdel spoznala stredoviek, no. Miel si ho udať, však aj mne to aj tá na tej prokurátore povedala, čo nás riešila. Že som blb, keď ho neudám, pretože mám jasnú výhru a že on všetko bude musieť platiť. Trovykonanie a mne bude musieť platiť. A ja hovorím, ja to mám piči, ja som veľmi rád, že som takto dopadlo, že ja to mám piči, ja to nechcem nič, žiadne kokotiny, ja už som sem doschodil, že nechcem po žiadnych súdoch chodiť. Ona, že na jednej strane vás chápem, ale na druhej nie, pretože ja by som ho udal a ja hovorím, ja to mám piči, a išiel som preč. Vybavené. Že za prácu sa ti necnie? Absolútne. Ani na 1%, kámo. Vôbec. Tam robia z ľudí totálnych tupcov, takže...
za takou prácou sa mi necnie. Za prácou, hej, ale nie za tými ľuďmi, čo tam boli, vieš. Práca to bola fajn, mňa to bavilo. Ale nie za tými ľuďmi, ktorí tam boli. To si robila 112, no, len jedné nočné, no, presne tak. Aj víkendy, sviatky, kokot, bol som na Silvestra v práci, si predstav. Bol som na Silvestra v práci, to bol otras. Na Silvestra, kamoško, som pozeral. So samým Pavlom som stál v nepreselnej vesti a kúkal som ohňostroj v zubnice, jak to tam jebalo. To bol strašne hnusný pocit. Ježiši, to bol najhnusnejší Silvester v mojom živote a už ho nikdy taký dúfam, kde nezažijem. Fuj, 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 fuj. No, piče. Môj kamarát si takto zavaril, bránil sa, najebal týpkovi a vypol ho skoro navždy. Makla, túto kamoš z Novej Dubnice, nebudem hovoriť ani iniciálky, nič, to som vám už hovoril, kamarát, tiež trénuje, proste cvičí, venuje sa určitému bojovému športu a napadol ho najebaný kokot pod kamerou. Pod kamerou ho nie že napadol, on mu chcel dať facku, on sa uhol a on mu jebol. A jak mu jebol, tak padol spánkom na obrubník, spánkom, na mieste mŕtvy. 5 rokov dostal podmienku, ten chalanisko, ten môj kamoš, už mu skončilo, ale to bolo dávno, no, proste mu priebal jednu, padol na spánok, vybavený, na mieste mŕtvy kámo, no, a 5 rokov dostal podmienku, chlapci, mali z dobasy, ale 5 rokov dostal podmienku a bola tam kamera, no, to čo je, to je v piči, za kokota skurveného, najebaného, bol najebaný a napadol ho, bolo to normálne vidieť. Na kamere, no. Keby nebola kamera, tak je úplne vybavený, úplne, no. To nevieš proste, ako koho trafíš, ty kokot, nejaký najebaný žebrak, skurvený 6-kilový, ti to začne rýpať, ty kokot, a niekto celý život cvičí, vieš, venuje sa niečomu, kokot, jasné, že máš 1000-krát lepšiu ranu, 1000-krát lepší si, priebež ho, a nevieš, ako padne a píči si po jednej skurvenej rane, preto ja mám píči celé bitky úplne. Ja som si to tiež zažil, kamoško, že centimeter. To umývadlo mu skoro rozrezalo tepnu. Ja by som bol piči, tiež. Bola to sebeobrana. A jemu museli dávať krv. Hneď tam prišli dve sanitky a dávali mu krv. I mňa vykrvácal. To bolo piči. Ja mám piči celé skúrené bytky, preto niekto, že choď ho rozjebať, hovorím, ty si tupý kokot, choď ho rozjebať ty, narob si problémy, ja mám rád, že si môžem ísť ráno zacvičiť, že mám úplne super život. Že choď, keď chceš, choď. Kde sa pobijem je maximálne klietka alebo ring. Nikde inde, kámo. Nikde inde to mám. Píči. Hej, keď ma niekto napadne, tak áno, ale to buď vyhrám alebo prehrám, no čo? Buď ma rozjebe on alebo ja jeho, ale inak. Aj v base si zacvičíš, hej no, zacvičíš. Choď si to skúsiť. Ja som tam robil 5 rokov, kámo. Choď. Raz som normálne stretol kokotov na diskoteke, čo mali trička, že konflikt tým ako. To si ja to nechávam, to sú vypatlané hlavy totálne, úplne vypatlané hlavy. Vieš, koľko ja takých ľudí poznám, bohužiaľ, že on ide naučiť nejaký bojový šport preto, aby mohol rozjebať niekoho na diskotéke. To, čo to kurva je? To kde nechal mozog taký človek? To prečo existuje hen taký človek? To je potrat jak kokot pre mňa. To je strašné, že naučím sa nejaký bojový šport a budem dávať každý piatok niekomu na hlavu, proste bomby, budem ich byť. Ja no, ani nikam nechodím, čože ja chodím v nejakých diskotékach alebo takto, ja nikam nechodím na také veci. Ja som starý kokot na to, mňa to nebaví, ja nepijem, takže mňa tam nemám čo robiť, vieš, ja... Nikdy som tomu nejako neholdoval. Jasné, že som išiel niekde sa zabaviť, ale nejaké že diskotéky a tak, to bolo málo kedy. Ja som tiež magnet na totálnych kokotov, ja neviem, či môj ksicht vyzerá tak provokatívne alebo čo, ale veľakrát tiež sa mi stalo, že hneď len do mňa začal sácať a tak hovorím, kámo, jem na to, utekaj do piče rýchlo. A nedal si povedať, tak sme išli do piče, ja som išiel preč, ja to jebem. Pokiaľ vyloženie, že ty koko, že ma nenapadne, že ma niekde udrieť alebo tak, tak to vôbec, jebem na to. Ale zase nie je dobré sa nechať udrieť prvý, no. Vždycky je dobré, keď udrieš ty prvý, ale to je na piču, no. Na diskotékach je dosť často moc veľká koncentrácia kokotov. Veľmi nevyvážené to niekedy na diskotéke, no, že veľa kokotov. Presne, úplne si to vystihol, šéfko. Neskutočná veta, dal by som si ju zarámovať. Súhlasím s tebou úplne totálne. Kočner teraz u vás v base. Kočner by mal byť v Ilave. Neviem o ňom viac, neviem. Ja to už o to sa nezaujímam, vieš. Viem, že bol v Ilave, netuším šéfe ďalej, čo. Neviem vôbec. Už sa o to nezaujímam, absolútne. Ja už tam nepracujem, takže to mám píči, vieš.